Satirická poviedka Keď báčik z Chocholova umrie nám ukazuje kontrastný svet pilne pracujúceho obchodníka Ondreja Trávu, ktorý si vďaka svojej šikovnosti vybudoval dobré meno, a chudobnejúceho Zemana a duša Domanického, žijúceho v chátrajúcom kaštieli z cudzích peňazí. Hlavnou postavou tohto diela je Ondrej Tráva, teraz už vychytený kupec, ktorý prenechal gazdovstvo svojmu synovi a začal sa venovať podnikaniu. Je to veľmi bystrý človek, ktorý presne vie, čo a kedy kúpiť, aby to neskôr predal s výnosom. Keďže je na každom jarmoku, naširoko ďaleko ho všetci poznajú a on sa taktiež tvári, že je s každým dobrý priateľ. Opakom Ondreja je Aduš Domanický, Zeman žijúci z dedičstva svojho otca a starého otca, čakajúci na smrť ďalšieho člena rodiny, aby mal z čoho žiť ďalej. Jeho vlastní sluhovia opovrhujú jeho prehnaným míňaním cudzích peňazí a prázdnymi rečami, ktoré nemá úmysel splniť. Vedľajšími postavami sú Katrena a jej muž, u ktorých našiel Ondrej nocľah, a Adam a Eva, sluhovia Aduša Domanického. Dej sa začína priblížením hlavnej postavy Ondreja Trávu a následným opisom obchodu uzatvoreného s Adušom, ktorého stretol v krčme. Tu je krásne vykreslená jeho špekulatívnosť, ktorá sprevádza každú jednu kúpu. Najprv ječmeň odmieta, pretože je zima, nemá ho kde uskladniť a navyše tvrdí, že sa z neho chytí horieť oheň. A tak Aduš ustupuje s cenou, až sa nakoniec dohodnú na kúpe 100 mier jačmeňa za lacno, pričom mu Aduš zabezpečí aj prepravu tovaru. Ondrej dá Adušovi 10 ako závdavok a kúpu zapijú oldomášom. O pár dní cestou do Domaníc prespí u Katreny a jej muža, u ktorých sa dozvie, ako začal kaštieľ po smrti Adušovho otca pusnúť. Úroda gazdovstva je chabá a závislá na peňažných daroch Adušovho páčika, bohatého dekana z Chocholova, ktorého majetok Aduš verí, že zdedí. Ondrej sa s obavami, ale odhodlaný dostať svoj závdavok naspäť, poberie k Adušovi, kde ho privítajú sluhovia Adam a Eva, ešte viac prehlbujúc jeho obavy z uzatvorenia obchodu s Adušom. Adam mu vopred radí, aby sa rozlúčil so závdavkom aj s jačmeňom, pretože ako pozná Aduša, naspäť ich už nikdy nedostane. Nasleduje reflexívna pasáž, ktorá nám priblíži Ondrejovo myslenie a krivdu, ktorá by nastala, ak by ho Aduš obral o peniaze. Rozvažoval, koľko sa nabehá, natrpí hladu a smedu, koľkoraz sa nevyspí, čo sa natrápi, kým zarobí 10. A tu má darovať svoju prácu, krvavé mozole človeku ľahkému, ktorý z nich nemá iste osoch, najviac niekoľko hodín zábavy. Tomu bolo kruté. Podlosť, bezbožnosť Adušova dotkla sa hlboko jeho duše. Ondrej vstúpi do Adušovej izby a zobudí ho zo spánku, pričom mu oznámi, že prišiel po jačmeň. Prekvapí ho, že Aduš má dobrú náladu a vôbec nie je z jeho návštevy v rozpakoch. A tak má opäť nádej, že možno to, čo sa o ňom podozvedal, nemusí byť pravda. Aduš napriek sebavedomým rečiam s cestou do sypárne otáľa. Najprv ho pozýva na raňajky, rozpráva o svojom báčikovi, obrazoch pápežov a dokonca aj o slivovici a gombíkoch na nohaviciach. Netrpezlivý Ondrej už Adušovi povie, že ho už nedokáže počúvať. A tak sa Aduš rozhodne, že mu poukazuje svoje gazdovstvo. Vo veľkom mu ukazuje, čo všetko plánuje po smrti svojho báčika zreparovať a vybudovať. No Ondrej nie je Adušovým spustnutým majetkom vôbec ohúrený. Adušové hlášky komicky vystihujú jeho chamtivosť. Tvrdí, že báčikovi rýchlu smrť nepraje, lebo ak by umrel až o 20 rokov, dostal by viac majetku. A tak to necháva na Boha. Keď už po niekoľkýkrát prejdú popri sypárni a Aduš vidí, že sa jej už vyhýbať nemôže, vstúpia dovnútra,
a Ondrej zhrozene zisťuje, že vo vnútri sú namiesto jačmeňa ovce. Keď mu Aduš odmieta vrátiť zátavok, Ondrej sa vyhráža, že rozpovie všetko Adušovej žene a Báčikovi z Chocholova. No tieto slová nemajú žiaden účinok, pretože Aduš sa len poteší a pritvrdí Ondrejovi slovami. Ale ozaj, hneď mi to mohlo zísť na um. Choďte, rozpovedzte mu moju biedu. Dobre ma u neho omaľujte. Mne nechce veriť, v čom som. Vás zná, vám varí skôr uverí. A viete čo? Povedzte mu, že ste mi dali 50-ku závdavkom. On vám ju dá. Vy si strhnite 20. To je duplovaný závdavok. A 30 dáte mne. A počujte, tých 30 mi môžete hneď zaplatiť, lebo ich potrebujem ako kus soli. Ukrivdený Ondrej odíde z kaštieľa s prázdnymi rukami, no nádej mu opäť vráti sluha Adam, ktorý mu poradí, aby si na miesto jačmeňa, ktorý Aduš aj tak nemá, zobral jasene stojace za sypárňou. Ondrej sa tejto rade veľmi poteší a spolu s Adamom sa vrátia za Adušom, ktorý zvážne a nahnevane pošle Adama naspäť do Potočian, odkiaľ sem prišiel slúžiť. Adam, ktorému chýba jeho skutočný pán, otec Adušovej ženy, nadšený odíde a Ondrej s Adušom ostanú pri jaseňoch sami. Aduš Ondrejovi vysvetľuje, že pod jaseňmi sú pochovaní jeho rodičia aj starí rodičia a že ich nemôže o ne okradnúť. Ondrej mu však odvetí. Keď môžete okrádať živých, mŕtvych môžete to bôž. Im tých jaseňov netreba, ale mne desiatka treba. Aduš Domanický sa v tej chvíli akoby premení na nového človeka. Uvedomí si, aký nemravný život žije a že sa musí zmeniť. Sľúbi Ondrejovi, že mu jeho desiatku vráti, čo sa aj stane. Na jarmok v Zámostí mu svoj dlh skutočne splatí. Ten istý rok na Turíce Báčik z Chocholova skutočne umrie. No Aduš Domanický po ňom nezdedí ani cent. A už nikdy z jeho úst nezaznejú známe slová, keď Báčik z Chocholova umrie. Keď Báčik z Chocholova umrie, stručne. Autorom tohto diela je Martin Kukučín. Dej je nasledovný. Vychytený kupec Ondrej Tráva uzavral obchod s Adušom Domanickým, chudobnejúcim zemanom, žijúcim z dedičstva svojho otca, darov Báčika z Chocholova a závdavkou kupcov, ktorí s ním uzavrú obchod, no za svoje peniaze nič naspäť nedostanú. Keď si Ondrej prišiel po 100 mier jačmeňa, ktoré kúpil, takisto ako všetci ostatní kupci, odišiel okradnutý o peniaze a s prázdnymi rukami. Adušov sluha Adam, ktorý už u neho viac nechcel slúžiť, poradil Ondrejovi, aby si na miesto jačmeňa vypýtal jasene, pod ktorými sú pochovaní Adušovi rodičia a starí rodičia. A tak sa Ondrej s touto ponukou vrátil za Adušom. Úplne zhrozený si Aduš uvedomí, že svojich predkov o svoje hroby okradnúť nemôže, pričom však denne žije z okrádania pracovitých ľudí, a tak sa Ondrejovi zaprisahá, že mu jeho závdavok vráti. Aduš Domanický po smrti Báčika z Chocholova svoje vytúžené dedičstvo nedostane, no zmení sa jeho morálka a splatí svoj dlh Ondrejovi. Postavami sú Ondrej Tráva, Aduš Domanický, Katrena, Adam a Eva. Prostredie, v ktorom sa dej odohráva, sú oravské dediny Kameňany a Domanice. Hlavným konfliktom je nenásytnosť chudobnejúceho zemana Aduša Domanického po majetku v kontraste s tvrdopracujúcim Ondrejom Trávom, žiadajúcim spravodlivosť. Počet strán je 36 a priemerná dĺžka čítania je 30 minút. Toto je všetko, čo potrebuješ vedieť o diele Keď Báčik z Chocholova umrie. Svoje nadobudnuté vedomosti si môžeš preskúšať na našej webovej aplikácii www.literatura21.com, kde okrem testu zadarmo nájdeš aj poznámky k tomuto dielu. Registrovať sa trvá iba 1 minútu. Aplikáciu môžeš využívať kedykoľvek a to bez akéhokoľvek poplatku. Ak ti toto video pomohlo, nezabudni nás podporiť lajkom alebo komentárom. Pre viac takýchto videí odoberaj náš kanál, aby ti prišlo upozornenie o pridaní nových videí, neváhaj kliknúť na zvonček.